Tak, tak to tam pekne naokladáš. Je sucho, takže môžem použiť aj väčšie kusy. Mm-hmm. Škrtneš zápalkou a je to. Pozri. Nie, Micka. Máš tam veľké kusy. Dvojitá sila. To mi tam nedávaj. Veď kľud, no. Veď, dobre. Čo s tým je? Ukáž mi to. Ukáž. Ale je posledná. Dobre. Nemôžeš tak... Nechaj tak. To čo si zobral za zápalky? Mali sme ísť radšej do reštaurácie. Mm.